Vítam vás pri dnešnom videu. Pokračujeme tam, kde sme v minulom videu skončili, teda pri montáži. V prípade, ak ste videli, nevideli, klikajte, je v pravo hore, je tam odkaz naň. No a pre vás ostatných tu máme opäť pokračovanie, teda samotnú montáž zadnej nápravy. A ja dúfam, že vydržíte pozerať až do konca, pretože tam mám pre vás také malé prekvapenie. OK, to by bolo asi všetko na začiatok, poďme na to. Nielen toto video, venujúce sa prednej a zadnej náprave, ti prináša spoločnosť SVAK. Výrobca veľkého množstva náhradných dielov, prémiovej kvality pre osobné a nákladné autá, automobilové chémie za bezkonkurenčnú cenu. Toto video ti prináša Autobazár celé Slovensko. Ako vidíte, máme tu pár vecí. Medzi tým spoločnosť SVAK nám ponúkla nejaké tie svoje produkty, ako napríklad ich celkom pekné ramená. A rovnako tak ďalšie ramena, teda uvidíme, ako dlho vydržia, ich kvalita je pomerne vysoká a dnes si ich namontujeme, vyzerajú nejako takto. Bohužiaľ dnes nemám na nej držiak, ktorý drží snímač, kabeláž pre snímač ABS, čo je vážne škoda, pretože ma to teraz napadlo, že mu chýbajú. No a máme tu ešte priečné ramena, ktoré máme od nich, jedno druhé. Tu by sme si mali prehodiť práve držiak práve pre lanku ručnej brzdy. To tam nie je v originále a vyzerá to naozaj celkom fajn. Rovnako tak od spoločnosti SNSKV tam máme zadné ložiska a tyčky stabilizátorov. Teda ja si rýchlo prehodím tie držiaky, ja ich tu už mám. Takže nejako takto, no dúfam, že tomu nebude vadiť nič. V originále je tam taký strašný železný vid, fakt príjemné. To je v tom, že už druhá výroba bola taká, že ten nit bol plastový a oveľa ľahšie sa to demontovalo. Ale toto bude určite viac razové riešenie ako ich trapný nit. Myslím teraz voľcovagenácky. No prišiel práve ten čas, kedy to dáme opäť dokopy. Poďme na to. ...10% úspechu. Nemáš odber? Zmeň to, nasadujúce video tu určite neujde. No, nevyzerá to zle. Takže keď máme všetko zatiahnuté cez prípravky, tak si teraz tie prípravky vytiahneme po jednom vonku a zaťahneme bez nich. A máme vystredenú aj zadnú nápravu. Takže ten presný moment je opäť 90 Nm a 90 stupňov. Dobre, ešte 90 stupňov. The next day. Máme tu druhý deň a keď sa pozrieme na túto stranu, tá je už viac menej hotová. Ako vidíte, do týchto brzd by som sa mal pustiť a chýba nám tam aj vlastne ten ochranný kryt, ktorý je úplne iný pri variante tej hliníkovej otoče. A vyzerá to nejako takto, no toto som celkom nevyriešil, pretože je to brutálne inak špinavé a ako som to prášil, tak sa to asi zašpinilo, teda nič moc. Mám tu už všetko nahodené a vyzerá to byť, že je to kompletné, síce to ešte nič nie je dotiahnuté, pretože má sa dotiahovať v pohotovostnej hmotnosti, ktorú po sklopení, vlastne po nahodení kolies budeme mať, pretože auto má plnú nádrž. Mimochodom odporúčam vám v prípade, že máte slovenskú sporiteľňu, riešiť veci cez Georgia a hlavne cez Moneybank, pretože tam získate nejaké tie body naviac. Máte nejaké 3% zľavy, čo sa celkom hodí. Ďalšou vecou je, čo tu vlastne ešte nemám,
je držiak tohto snímača alebo kabeláže pre snímač, pretože pre túto variantu ramien je tam trocha inak urobené to uchytenie, čo je to celkom problém. No a potom sa ideme pozrieť ešte na druhú stanu, ktorá nás čaká aktuálne. Tá je už celá suchá a pripravená na prácu. Poďme sa pozrieť ešte na spolok. A je, keď mám povedať pravdu, ako nový. A jeden z tých problémov, ktoré som riešil, je práve držiak tohto výfuku. Dúfam, že nám nespadne. Každopádne to nám celkom vyšlo a úplne na konci spravíme tú spojku, ktorá je tam vzadu. Ale poďme sa pozrieť na ten celok. Trošku som to ešte zatieral nejakou druhou gumou, pretože sa nám tam vytvorila nejaká prasklina. Teda niečo je správne, niečo nie. Hej, tú ochranu, ochranné plechy som tam dal naspäť, aj keď som ich mohol utrieť, nevadí. Ale kašlem na to. No a už namontovať práve toto priečné rameno a pokračovať v montáži všetkých ostatných vecí. Čo už bude najmenej a čo si ukážeme, pretože to nie je nejako extra ťažké. Takže poďme na to priečné rameno, ktoré je troška zaujímavé. A to sa práve celkom komplikovane zaťahuje, pretože toto uloženie je troška špeciálne. Vy ste si povedali, že to môžete ako chcete zaťahnuť, ale opak je pravdou. Pretože pri zaťahovaní musíte dodržať až jeden údaj. Najprv si to poriadne zaťahneme, ale tak, aby sme s tým vedeli hýbať. Dôležitý údaj je ten, že je potrebné dodržať vzdialenosť 34 mm od tejto strany koncovej, kde si operieme samotné pravítko, nameriame 34 mm, zatiahneme to, skontrolujeme ešte raz tú vzdialenosť a zatiahneme na presný moment. Ten je 90 Nm a 90 stupňov. A ešte 90 stupňov. Nahodíme si ešte lanovod, dajme tomu, alebo nejaký držiak práve lanka ručnej brzdy. Teda môžeme si to ísť namontovať do auta. Vnútro som vystriekal litiovým sprejom, teda to už asi nepustí nejakú hrdzu. Aj keď tam by to bolo asi lepšie viacej do hĺbky. No a zatiahneme si to. Máme tu vlastne aj označené správne smerovanie týchto častí a vidím, kedy sa zrovnáva vlastne tá drážka s naším držiakom ramena. V prípade, že ste to nestriekali, keby si to označíte fixkou, mali by ste to asi rovnako zrovnané ako mám ja. Takže tu máme 50 Nm a ešte 45 stupňov. Tuto hore môžete vidieť takú parádnu skrutku, ten excenter. Ten sa celkom komplikovane dáva naspäť aj dnu. A ja som si to ešte viacej skomplikoval, pretože som ho umiestnil naopak. Ten excenter je tak zaujímavo spravený, že je deviatka orech v ňom a v podstate zo zadnou stranou nemôžete točiť alebo nemusíte vôbec točiť, teda celkom to vymysleli vo Volkswagene, keď to navrhovali, pretože to šetrí miesto a na druhej strane sa tak ten technik nemusí namakať. Len druhá strana mince je potom pri následnej výmene to riešiť na aute. Budeme tam dávať tieto ramená. Sú to také viac menej špecialitky. Pri faceliftových kusoch boli hlavne, ale pri predfacelifte sa práve takéto nedávali. Ja si nastriekam všetky diery bielou litiovou vazelinou a to by mohlo vlastne pomôcť aj v budúcnosti v prípade, ak ich budeme uvoľňovať a skrz samotnú skrutku. No. To sa ľahko povie, ako spraviť. Takže tu zavadzuje úplne všetko. A dobre, sme tam.
No dobre. Do toho špeciálna podložka. A samotná skrutka. Tam by mala byť 18. Do toho malý oriešok 9. Ako vidíte, keď s tým točím, tak ten odklon môže byť značný. Takže toto máme. Potom si to samozrejme zatiahneme na presný moment, keď to bude na zemi. Čo nejde? No a sme na druhej strane. Tu sa rýchlo namontujeme týmito malými skrutkami našu tehlicu, aby nám to nepadalo. Namontujeme si dočasne skrutku, ktorá nám drží tlmič. Tu ide samozrejme ešte skrutka pre stabilizátor. Že máme tu 17 a... Aha, takže to je Torx 30. Zaťahneme si to zatiaľ nie úplne. Naskrutkujeme tieto dve osemnáctky. No a dozadu stabilizátora tam ide takýto špeciálna skrutka. Na jednej strane je opäť rovnako tak ako tu 17, avšak na druhej strane máme 6000 hran. Teda rovnako tak si aj toto zatočíme. No a po správnosti by sme teraz mali tam dať ten predný kryt a potom až náboj kolesa, ale keďže je to tak ako to je a čo bude v budúcnosti zase problém, je práve to, že ho tam nebudeme dávať, pretože nám nesedí. Problémom je ten, že všetky tieto kryty aj pri verziách, ktoré majú 4 diery, aj pre týchto trojdierových, je v podstate okolo vždy nejaký tento kus, tento plech, teda nie je nikdy otvorený a je to celkom problém. V budúcnosti to budem asi riešiť tak, že nebudem dole dávať náboj, ale udržím len tú časť, ktorá je v podstate ako presahujúca a budeme to považovať za viac menej hotové, pretože by som to opäť musel celé demontovať. Aj keď teraz v podstate bude treba demontovať rovnako tak aj brzdy, ale pokúsim sa to nejako vyriešiť, aj keď naozaj neviem ako. Všetky tieto skrutky mám poriadne zatiahnuté, teda tie by sa nemali uvoľniť. No a namontujeme si tieto zadné ložiska od SKVčka. No konečne. No zaťahneme to. Je to mimochodom 18, teda jeden z tých veľkých kľúčov, 1000 hanov. Mal by to byť nejaký strašný moment, ale ten tam nebudeme zatiaľ dávať. No a dáme tam náš kotúč, ktorý už zažil asi lepšie časy. A jednoznačne ho pri ďalšej výmene, ďalšom riešení auta vymeníme. Toto samozrejme očistíme a namontujeme si brzdy. Mám tam už nové skrutky, ktoré sú presne určené pre túto tehlicu. Sú trocha dlhšie ako sú tie pôvodné. Teda veľký pozor práve aj na to, ak by ste robili tento swap alebo túto výmenu. Zaťahneme teraz tú brzdu a potom už namontujeme jednotlivé ramená a samotnú pružinu. Poďme si aj zatočiť samotné horné rameno. Medzi ide vždy táto podložka, ktorá má vlastne vymedziť tú
tie dva materiály. Máme to už predlubrikované. A už to len... No prdele, ako je to možné. A few moments later. Takže zhrnutie po chvíľke trápenia. Stabilizátor je potrebné dávať ako úplne posledný. Dobre. Takže toto ma troška spomalilo, ale nakoniec sme to dali. A môžeme zatiahnuť tento vrch. Pretože ten stabilizátor to napínal a robilo to iba problémy zbytočné. Takže opäť 21 na jednej aj na druhej strane. No tu by asi bolo vhodné predĺženie. Rovnakým spôsobom spravíme aj na spodku to priečné či pozdĺžne rameno. No a rovnako tak sa pozrieme na to najväčšie rameno, kde si samozrejme musíme nahodiť aj samotnú pružinu. Takže tu môžete vidieť to, že som si to troška stiahol. Dal som tam aj viazacie pásky, pretože tie sťahováky na pružiny mi tam celkom nesedeli. No a teraz to pekne môžeme zdvihnúť, ak nám to pôjde. No ja mám už namontovaný samotný tlmič. Netočil som to, pretože skrutka je takáto dlhá, dám, a točil som to obyčajným kľúčom, teda prišli ste o jeden záber. No, ja, takže týmto by sme povedali, že máme všetko hotovo, všetko máme zatočené na presné momenty, teda tieto dve skrutky sú zatočené na presný moment, rovnako tak aj tie tam 4 skrutky sú zatočené na presný moment. Teraz dám tú výplň sem, namontujem kolesa a budeme zaťahovať jedno aj druhé koleso na presný moment a rovnako tak si budeme zaťahovať aj jednotlivé uloženia, prížové uloženia. Teda ja najprv troška vyčistím práve ten podbeh, pretože ten je veľmi špinavý a môžeme ísť na vlastne do finále. Aby som si na 10 krát nemusel robiť robotu, zaťahnem na presný moment tento stred teraz, čo je 180 stupňov, 180 Nm a 180 stupňov. A elegantných 180 stupňov, no. Dúfam, že tá skrutka dačo vydrží. To je nejaký zhruba 180. Takže ešte nejaký detail, ako nám to vyzerá. Ešte som sa to snažil očistiť, ale je to naozaj kopec bordelu tam. Teda celkom dobre. K tej samotnej krytke, tá je dosť problémy naklepať práve dnu. Pred asi rokom, keď som to robil bratovi, tak som dobre nadával. Video na to som už robil. Ale skúsime si dookola pohyňať a naklepať práve tak. 2000 years later. Nekameroval som to, pretože je to celkom boj. Najprv si zatiahneme všetky časti, teda toto bol celkom oriešok, lebo sa mi tam ruky zmestili. Toto je bolo v pohodičke. Toto bol celkom problém, či už úplne hore. Teda tam tie dva kľúče dať, to bol celkom boj. A rovnako tak aj toto, no. Tam sú riadne momenty. Teda celkom boj. Každopádne, keď sa takto na to pozrieme, tak to vyzerá naozaj celkom v pohode. Okrem tej pružiny samozrejme a tej nádrži, pretože tu by sme mali rovnako tak vyčistiť. Túto spojku som vyriešil takto cez SK pásku. Neviem, či to bude vidno zrovna takto. Proste je tam páska, aby mi to nebehalo. No a vpredu už mám aj redukciu, neviem, či som ju dal spravil, by mala byť pod nejakým uhlom. Počkam nejakých 10 minút a potom hovorí návod, že to treba zahriať na voľnom behu. OK, práve od tejto chvíli
začína súťaž na mojom Instagrame o nejaké tie veci od spoločnosti Svak. Každý si nájde v balíčku niečo zaujímavé a vy sa do súťaže môžete zapojiť. Všetky informácie ohľadne žrebovania a všetkých pravidiel sa dozviete rovnako tak v mojom Instagramovom profile. Teda súťažte a my pokračujeme ďalej. Pre úplnosť informácií tu máte všetky krútiace momenty a rovnako tak pootočenie všetkých skrutiek, ktoré som nespomínal. Niektoré sa dajú celkom ľahko ešte dotiahnuť a niektoré je celkom oriešok doťahovať na presný moment. No a v ďalších videách budete vidieť rovnako tak, aký je život práve s týmto podvozkom a ako to vyšlo, plus nejaké tie ďalšie veci, postrehy a to, ako sa to chová na ceste. Teda nezúfajte, že som tu nespomenul práve tie jazdné dojmy. Všetko sa dozviete v osobitnom videu a tie jazdné dojmy sú naozaj pozitívne. A v prípade, že ma chcete naozaj veľmi podporiť, môžete tak spraviť tak, že sa pridáte do kanála a môžete čerpať výhody z jednotlivých úrovní členstva. Od nejakých tých základných vecí až po technickú podporu podľa vášho výberu. Rovnako tak, ak sa vám toto video páčilo, pokojne ozdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Môžete mi dať po toto video nejaký komentár, či som vám niečo zabudol, alebo nie. Like k tomuto videu, nejaký ten odber, ak ho nemáte, samozrejme nezabudnite na zvonček, aby vám neušlo nasledujúce video, súťažiť na mojom Instagramovom profile a rovnako tak pozrieť všetky videá, ktoré sa vám tu zobrazia až do konca. No pre taký príklad, tu máme ešte prednú nápravu, pretože ak ste ju nevideli, rovnako tak sme tam aplikovali nejaké tie nové diely a rovnako tak kopec hliníkových dielov, ktoré naozaj zlepšili jazdné vlastnosti. A zo zadnou nápravu vlastne vytvorili nejaké to lepšie auto. OK, to by bolo asi všetko na dnes a my sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa! Terapie, zvlášť rodinnou terapii, ale já se zrovna dezintegruju. Páni! Je opravdu konec, zvládli jsme to. Má pás neviditelnosti. Hele, to bylo do koulí, za 10 vteřin to zabolí, díky Morty!